Takže čaute štíkačky a keďže moje meno je Crazy Dark a vítajte pri prvom dieli z hry Johanka z Arku. Túto hru budem hrávať, lebo je to podobná hra ako Modern Blade, niečo možno podobné. A bojujeme tu nejak za túto mladú pani, ktorá sa volá Johanka a bojujeme za Francúzsko proti šupákom z Anglicka. Takže týchto mám asi zabiť. Tak to ich mám to zabíjať. Pravým tlačítkom myši dávam nejaké kombo. Takže tohto ešte zabijeme. Týchto sme zabili. Teraz v týchto jednách by sme mali len niečo nájdenie. Takže dostaneme jeden. Takže áno, F1. Takže vysvetlíme si, tu máme zbrať na blízko, tu máme zbrať na diaľku. To je inventár, kde sa nám dajú rôzne veci, ktoré získame buď misiou alebo z týchto devničiek. A tu máme skúsenosti, útočné získali a tie používame. Takto si ich môžeme ako vylepšovať a niečo také. Dobre, takže môžeme ísť ďalej. Kým sa zadržíme. Dobre, má jednu rybu. Takže môžeme ísť ďalej. Pozorne vyzerá sa. A tým, na koho útočím, ten je ako keby nejaký kapitán, hej, kapitán, hej, to má znásobnenie. Ale vypostreluje. Ten má asi málo života. Tak tu máme ďalšiu veľkú hľadku, ktorú zabijeme. A pozerajte sa, môžeme to zablokovať, keď stlačíme kvečku. Tak, áno. Takže teraz sa stlačíme. Počkaj, ako sa to... Aha, hej. Dobre, takže toto urobíme tak, že potiahneme ten prost, tak. A to nie. Späť. A ako to rozlišíme? Dobre, máme level. Dobre, takže teraz pôjdeme a môžeme si zvýšiť, čo chceme. Môžeme si zvýšiť silu, obranu, obratnosť a rýchlosť. Takže zvýšime si silu. A bez postupne bude zostal. Môžeme... toto si môžeme...
Dobre, teraz sa myslím, že týmto by som tam... Áno. Dobre. Takže som zvedavý, čo nás čaká v tejto jedničke. A ďalšie tie šipy. Tak teraz môžem sa vybrať túto hľadku. Áno. Čo to je? Jasné. Takže keďže ich tam majú, takže my sa ich vypozoríme. Dobre, uvedomíme a ešte by som chcela na toto. Chcem to vidieť, že ako by som mohol darovať môjmu kamarátovi, tomu Johnovi, či ako sa volá. Dobre, to som si uložil. To nie. Neviem, myslím, to nejde pozrieť. Na teda to asi neprejdem. Takže pôjdem tu. Tu a tam zase ďalší čakám. Kde ten pán? Víš, čo sa stalo? Šibe ti? Poď? Čo si ja? On stáhol, tam príde. Kombo. Dobre. A tu práve na mape ukazuje, že tam niekto má byť. To by to nie. Dobre. Takže dobrý deň, vidím, že tie brny, čo som myslela, dobre, to neviem. Setkání s přístelem těchto chmurných časech člověku vždy zhodnilo, no, áno. Aha, takže oni by nám asi mali pomáhať. Hej, áno. Dobre. Ďakujem. Dobre, takže ideme pomáhať. Dobre. Zabili sme ho. Tu máme zase krabičky. A jo. Tak nejaké roha. Teď si mám nich. Čau. Nezvážim to zvukostvu. Takže ako si to... Aha, dobre. Takže spávame si vody. Dobre, ďakujem. Tady flamistvo, asi do toho. Nejak si to nenažilo. Čo? Ježiši, tu je to nic.
Dobre, toto máme... No. Takže doplníme si život. Dobre, veľa. Bože! Čo je to svín? Sú nejaký drezy. Dobre, vypočnem sa na nám. Ideme ďalej. No a tu mám tých asi vyberá. Mám takého tučáka. Poznáme si to. Ako pán z Židanou. Chladíček vychnám si. Tam je niečo. Aha. Ako by sme sa k nemu dostali? Aha. Už viem. My sme to tam mali prejsť. Áno. Už to chápem. Jo, mám nový meč? Ďakujem. Uran vlády sú trochu spodom hore. Ešte chcem aktivovať. Ďakujem. Takže mám nový meč, vymeníme si ho. Dáme tu na. Ďakujem. Krásny mečík. Krásnočky. Máme zaniesť ten list, takže ideme ho zaniesť. Dúfam, že to nebude moc veľa. Áno, dobré. Práčovské svine. Dobré. Ďakujem. Hej, kto ti je svina? Kto ti je svina, ty vedra, hnusný škárodný? Čo si mi to povedal? Čo si mi to povedal? Tak, máš to. Takže teraz by som mal asi začať báť. Nevadí. No ešte koľko ľudí prídete. Dobre, teraz už tlačí, takže musíme aj doplniť zásoby. Kritika, áno. Dobre, neplač, prosím, neplač. Áno, kritika. Dobre, neplač, dáme si niečo. Pozrieť si to pekne. Dobre, nemusíš mi chceš sa napríklad, to viem.
bola, dobre. Ďakujem. Aha, budeme sa si hrať chvíľne ten na obranu a útok. A budeme koma. Ďakujem. Takže Only a short way to go. I believe that is Orleans in the distance, and not a moment too soon. ja neviem, prečo mi sa mnou ten Joan. Ďakujem, skúste mi vás. Chceš to schytať? Chceš to schytať? Takže ďakujem, že ste mi otvorili bránu, veľmi pekne ďakujem. Niektorých mieste povedal, takže teraz by som asi... Čo chceš? Čo? Dobre. Takže... Teraz by sme mali... Úspešne sa mi podarilo doraziť do Orleansu a dolúčiť vojvodu do Pisákinovi Karolovi VII. Takže pre toto video by som to ukončil. Na budúce budeme pokračovať. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať palec hore, dajte odber a do konec.